Vitaj pri ďalšej časti Educastu z IKT. Dnes sa pozrieme, ako sa informácie menia na dáta, ktorým rozumie každý počítač. Nech sa páči, Zero and One. Yo. Yo, počuj brácho, nie je to žiadna veda. O nulách a jednotkách ti zaspievam, čo sa nedá. Počítač nevidí obrázok z webu, všetko sú len čísla z binárneho kódu. Vyjde král, len 0 alebo 1. Najmenšia jednotka, čo v dátach sedí prvá. 8 bitov spraví bajt, to vie každý like. A v bajte sa skrýva napríklad písmeno, hej, to je fakt. Zero and one, to je jazyk môj. Bit po bajte ide stroj. Mega, giga, terabyte. Připytálny data tribe. Zero and one, to je jazyk môj. Bit po bajte ide stroj. Mega, giga, terabyte. Digitálny data tribe. My fičíme v desiatkovej 0 až 9. Easy game, no počítať, že dvojkový 0 a 1 jeho frame. Osmičková, 16ková, staré školy vibe. F4 0, to je červená. Easy ride. Čísla, písmena, obrázky aj tóny. Všetko sú len bity, žiadne ikony. Obrazok sú pixely, zvuk vzorky v rade. Aj tvoj hlas sa zmení na kód vo wave. Zero and one, to je jazyk môj. Bit po bajte ide stroj. Mega, giga, terabyte. Digitálny data tribe. Zero and one, to je jazyk môj. Bit po bajte ide stroj. Mega, giga, terabyte. Digitálny data tribe. 1024 bajtov je kilobajt, v ňom je bracho, textík, mail, dead staj. 1024 kilobajtov je megabajt, tam už pravíš fotku, čo má svoj style. 1024 megabajtov je gigabajt, tam už film aj hra majú svoj raj. 1024 gigabajtov je terabajt, to už dáta hučia ako loud byte. Prenos ukončený, zapamätaj si. 1 bajt je 8 bitov. 1 kilobajt má 1024 kilobajtov. 1 megabajt bude 1024 kilobajtov. 1 gigabajt zahrňa 1024 megabajtov. 1 terabajt, fú, to už je 1024 gigabajtov. Gratulujem si, pripravený na download reality. Ak si doteraz nevedel, čo znamená Zero and One, vec, že je to jazyk počítačov. Reč dvojkovej sústavy, v ktorej všetko, čo vidíš, počuješ alebo čítaš, je zapísané pomocou dvoch znakov, a to jednotky a nuly. Poďme si teda vysvetliť, prečo je to tak. Pohodlne sa usaď, Educast z IKT práve začína. Každý deň prijímame množstvo informácií, texty, obrazy, zvuky. Aby ich počítač vedel spracovať, musí ich zakódovať, teda premeniť na číselnú podobu. V bežnom živote používame písmo či slová. V počítači však všetko funguje inak, a to cez čísla. Presne o tom hovorí aj prvý verš pesničky. Počítač nevidí obrázok z webu, všetko sú len čísla z binárneho kódu. A je to pravda. Obrázky, piesne aj dokumenty sú len dlhé rady čísel. Možno sa pýtaš, prečo práve nuly a jednotky. Počítač totiž pracuje s elektrickými signálmi. Buď napätie tečie, alebo netečie. Preto používa dvojkovú binárnu sústavu, kde nula znamená vypnuté a jednotka zapnuté. Tak vznikol bit. Najmenšia jednotka informácie, ktorá vyjadruje jednoduché áno alebo nie. Bitov je však málo, preto sa spájajú do väčších celkov. 8 bitov tvorí bajt, ktorý dokáže zapísať napríklad jedno písmeno. Keď chce počítač uložiť text, každé písmeno premení na číslo pomocou kódovej tabuľky. Najznámejšia je ASCII, novšia Unicode. Tá dnes obsahuje znaky všetkých jazykov, od písmena A až po emoji. V pesničke sa spomínajú aj bajty, kilobajty a gigabajty.
to nie sú len rímy, ale skutočné jednotky informácie. 8 bitov je 1 bajt. 1024 bajtov tvorí kilobajt. Potom nasleduje megabajt, gigabajt a terabajt. Vďaka týmto jednotkám vieme, koľko miesta zaberajú naše súbory, od krátkeho textu až po film vo vysokom rozlíšení. Počítač pritom nerozoznáva, či ukladá text, obrázok alebo zvuk. Všetko sú len čísla. Obrázok sa skladá z pixelov, teda malých bodiek, kde každá má svoju číselnú hodnotu farby. Zvuk je v skutočnosti vlnenie, teda frekvencia meraná v hercoch. Ale počítač ho ukladá ako množstvo číselných vzoriek, ktoré zachytávajú silu zvuku v rôznych okamihoch. A video je ich spojenie. Pohyblivé obrázky so zvukom. Všetko uložené ako čísla. Takže keď povieš obrázok, počítač si v skutočnosti predstaví dlhý reťazec 0 a jednotiek. A až programu povie, že tieto čísla treba zobraziť ako farby, tvary. A teraz, keď už vieš, čo sa deje vo vnútri počítača, pesnička Zero and One dostáva nový rozmer. Bit je kráľ, len 0 alebo 1. To je definícia bitu. 8 bitov spraví bajt, to je základná jednotka ukladania údajov. Mega, giga, tera, to je rebríček pamäťových jednotiek. A čísla, písmená, obrázky, aj tóny, všetko sú len bity. Presne to, čo učebnica nazýva reprezentácia údajov. A tak si práve pochopil jeden z najzákladnejších princípov informatiky. Že počítač nerozmýšľa ako človek. Nepamätá si slová, ale kódy. Nevníma obrazy, ale čísla. A vďaka tomu dokáže spracúvať a ukladať informácie neuveriteľnou rýchlosťou. Ak ti ešte stále v hlave znie Zero and One, tak vec, že sa ti práve do pamäte zapísal svoj prvý binárny kód. Zero and One to je jazyk môj, bit po bajte ide stroj, mega, giga, terabajt, připýtalný data tribe. Zero and One to je jazyk môj, bit po bajte ide stroj, mega, giga, terabajt, digitálny data tribe.